Podľa mňa, on sa ho vzdal. Čože? Nie. Doktor Cisneros tu nie je. On ešte neprišiel, Maričovi. A neviete, kde je? Príde každú chvíľu. Veľmi dobre vie, že musí určiť novú pooperačnú liečbu pre tvoju rekonvalescenciu. Smiem vojsť? Jasné, že áno, otče, jasné, že môžete. Však môže, seniori doktori. Však áno. Už sa nedá nič robiť. Už je tu. Moment, Otče, počkáme na doktora a nasadíme novú liečbu. S dovolením. Prosím. necháme vás. Áno, ďakujem. Milý otče. Ako sa cítiš? Veľmi dobre, ale vy ste dlho nechodili, však? Dlhé hodiny som včera strávil v nemocnici spolu s Kandeláriou a modlili sme sa za teba. Povedala mi, že budeš spať. Nebol som ťa pozrieť, no ale teraz ma tu znovu máš. Niečo som ti priniesol. Čo je to? A to je kríž, však? Do frasa, áno, cítim, že je veľmi pekný. Ďakujem veľmi pekne, milý otče, ďakujem. Keď príde doktor Cisneros, ukážem mu ho. Určite sa bude veľmi páčiť aj jemu. Ana Julia, Láska moja. Ana Julia, čo to má znamenať? Ďakujem, Juan Miguel. Ďakujem za tú najkrajšiu noc môjho života. Že si sa so mnou tak úžasne miloval. Ďakujem, Juan Miguel. Ďakujem, život môj. Dobrý deň, Balbina. Dobrý deň, seňora. Juan Miguel ešte nezišiel? Nie, seňora. Oznámte mu, že budeme raňajkovať spolu. Lenže seňor nie je doma, seňora. Už odišiel? Nie, seňora. Túto noc doma nespal. Čo sa deje, drahá moja? Marii de Jesus mali hneď ráno nasadiť novú liečbu, lenže lekári sa jej ju neodvážia dať bez toho, aby o tom najskôr nerozhodol Juan Miguel, ale ten nechodí. Som si istý, že príde. Nerob si starosti, drahá. Ale ani sem nezavolal, doma tiež nie je. Mobil má vypnutý a včera večer mi ani nezavolal späť. Ale veď Juan Miguel je tiež človek. Prežíval napäté chvíle rovnako ako aj my. Je možné, že ho zmohla únava a že tvrdo zaspal. Áno, to chápem. Dobre, ale pochop aj môj strach, keď vidím, ako beží čas a Maria de Jesus ešte nezačala brať ten nový liek. Ja mu dôverujem, lebo Juan Miguel dokázal, že je zodpovedný človek. Mariču ju zachránil a nedovolí, aby došlo k zhoršeniu stavu. Ale kde je? Doraja, láska moja, práve tam si ma vzal. Zostaň so mnou celý deň, Juan Miguel, keď sme takí zaľúbení. O čom to hovoríš? O láske. Alebo si myslíš, že vleziem do postele s každým? To, čo sa stalo, je preto, že ťa ľúbim. Preto sme robili to, čo sme robili. Ana Julia, zbláznila si sa, čo sme robili? Začali sme predsa piť whisky a jedno s druhým. Pripili sme sa a potom si vyslovil moje meno a ja som sa ocitla v tvojom náručí. Ach, boskávali sme sa. Musím odísť. Nie. Sľub mi aspoň, že sa ku mne vrátiš. Nespomínam si, že by som pil whisky. Pamätám si, že si mi ponúkla, no nepil som, cítil som sa zle. A ty si mi ponúkla, myslím, že whisky, ale neviem, čo sa stalo potom. Čo si urobila? Čo si urobila? Teraz sa budeš robiť, že si nič nepamätáš? Jasné, typické pre chlapov. Pamätám si, že som vyslovil tvoje meno, ale nepamätám si nič viac, nepamätám si. Čo sa stalo? To teda nie, Juan Miguel. Nehodíš celú vinu na mňa. Ty si ma v noci vzal. A teraz ma len tak neodkopneš ako nejakú nepotrebnú vec. To
Teda nie, Juan Miguel. Nehodíš celú vinu na mňa. Ty si ma v noci vzal. A teraz ma len tak neodkopneš ako nejakú nepotrebnú vec. Ach, señora, čo na to poviete? Včera večer som volala na jeho mobil a zdvihla to tá potvora. Nechcela mi ho dať. Tá opovážlivá mrcha na mňa spustila veľké množstvo vulgarizmov. Neviem, ako sa jej podarilo, aby s ňou Juan Miguel zostal. Nerozumiem tomu. Ale keďže včera nespal doma, je to zarážajúce. Veľmi zarážajúce. Veľmi. Tá špinavá pobehlica ho asi musela nejako popalamutiť. Myslíte, señora? Kto vie, kde tá nehanebnica býva? Na čo to chcete vedieť? Aby som išla Juana Miguela zachrániť z jej pazúrov. Presvedčiť sa, či je s ňou. Bola by som veľmi sklamaná, keby som ho tam naozaj našla. Ach, ale nevieme, čo mu tá potvora mohla vyviesť. Je schopná toho najhoršieho. Myslím, že svoju adresu doktorovi niekde napísala. Nájdite ju, prosím. Nájdite ju, Balbina, hneď teraz a okamžite mi ju dajte. Áno. Choďte. Áno, señora, choďte. áno, idem ju pohľadať. No a ten doktor Cisneros je ku mne veľmi dobrý. Niekedy mám pocit, že ma má rád. Ale je tu niečo, čo ma veľmi metie. Jeho hlas sa strašne podobá na hlas Juana Miguela. Kto vie prečo, dcérka? Vieš, občas sú cesty Božie naozaj veľmi nevyspytateľné. Mám pre teba dobrú správu, ktorá ťa poteší. A čo je to? Povedzte mi. Možno, že si Adrián a Purita nakoniec adoptujú dieťatko. Naozaj, milý otče. Áno, Maria de Jesus. Hovoril som s Adriánom a radil som mu, že je dobré adoptovať si dieťa. No a myslím si, že sa mi podarilo ho presvedčiť. Takže je rozhodnuté? Áno, matka predstavená. Vaša manželka to už vie? Nie, nepoviem jej nič, kým nebude mať dieťa v náručí. Chcem ju prekvapiť. Tak pripravím doklady. Ale ona ich musí podpísať. S tým si nerobte starosti. Dieťa, ktoré vaša manželka chcela, už nemáme. Ale je tu jedno, ktoré sem priniesli. Možno sa vám bude páčiť. Treba vybaviť formality s úradmi, ale čoskoro bude pripravené na adopciu. Chcete ho vidieť? Áno, pravdaže. Sestra Irene, prineste to naposledy prinesené Áno, dieťa, iste. prosím. Chlapček? Áno, je úžasný. Tak, toto je to dieťa. Pozrite. Môžem? Iste. Ukáž sa. Ale je krásny. Doktor San Román sa stále neozval. Naozaj nevieme, čo si máme myslieť. Nemohli sme sa mu dovolať. My takisto. Realita je takáto. Mariču nemôže zostať bez pooperačnej liečby a myslíme si, že už je najvyšší čas. A čo chcete urobiť? Nasadiť jej ju na vlastnú zodpovednosť. Nemyslíte si, že je to priveľká zodpovednosť? Nevraveli ste, že nasadiť jej ju musí Juan Miguel? Áno, Don Patricio. A nepochybne je to zodpovednosť, ktorú by sme na seba museli prevziať my. Tak prečo ešte chvíľu nepočkáte? Nevieme, či sa mu niečo nestalo. Nie, to nevieme. Ale vieme, že už sme stratili veľa času. A to nie je pre Maričuj prospešné. Patricio, tým, že sa vyčkávalo s operáciou, Mariu de Jesus zachránil len zázrak. Áno. Tak dobre. Tak dobre, len dúfam, že opatrenia, ktoré príjmete, budú v prospech našej dcéry. Už dosť, Jana Julia. Zbláznim sa z teba. Musím ísť do nemocnice stanoviť Maričuj liečbu. Maričuj! To sa z nej už navždy stane náš tieň, alebo čo? Akože náš tieň? Zbláznila si sa?